Richard, ahoj. Čau, Marcel. No ja som myslel, že ma niečím novým prekvapíš, ale Pita Skrutkovača predsa dávno poznám. Tak ako vyzerá to, ako Skrutkovač, poznáš ich určite. Mm-hmm. Ale čo si to chceme ukázať, že je to séria 12-voltových malých, kompaktných Skrutkovačov s rôznymi funkciami. V porovnaní s takými tými klasickými veľkými 18-voltovými je to samozrejme iný rozmer, iná hmotnosť, ale aj s malým strojom urobíš veľké veci. No a čo je napríklad s týmto? Ten je nejaký rozbitý. Chceš ho dať dohromady? Vieš to, ten si ukážeme na záver. Ten má rôzne hlavy a rôzne adaptéry, ktoré vieš na to nahadzovať. V tom to bude tá novinka, hej? No v tom bude novinka, ale povieme si, je taký základ ku skrutkovaniu, lebo veľa ľudí nechápe, prečo taký krížový a prečo iný má nejaké drážky a prečo je nejaká hviezdica v skrutke a tak ďalej. Skrutky, ktoré si my ešte pamätáme, boli s takouto plochou drážkou. Áno. Lenže pri tom skrutkovaní ti to vždy malo tendenciu jednak zodrať tú drážku, častokrát vyskočiť z toho skrutkovača. Čiže vývoj priniesol vlastne krížový skrutkovač, ale pri tom krížovom skrutkovači si musel vždy tlačiť, keď si netlačil, ti to vyskakovalo z tej drážky. Už samozrejme musíš mať rôzne rozmery tých krížových podľa veľkosti skrutky, oni sú očíslované. No a vývoj išiel trochu ďalej, kde ten krížový sa posunul na tzv. Posi drive, sa volá tento hrot. Mm-hmm. V čom je rozdielný? Tými postrannými drážkami sa ubralo z tej hmoty týchto krytelok a zväčšila sa táto plocha. Túto plochu, ktorú tu vidíš, ktorú prenášaš ten krútiací moment, sa zväčšila a zabranilo sa tomu, aby ti to vyskakovalo. Ale stále to nie je úplne dokonalé, lebo pri tom doťahovaní stále musíš na to tlačiť. Mm-hmm. A tým pádom sme sa posunuli k nástavcom, ktoré sú takéto, šesťhrané, alebo teda ľudovo imbus, kde ten krútiací moment sa ti prenáša vlastne cez týchto 6 hrán. Uh-huh. Akurát teda máš tam častokrát problém, keď tá skrutka je nejaká slabšia, mekšia, tak pri tom dotáčaní vlastne strneš tú hlavu a miesto 6 hranu máš kruh, alebo si plán vrtiš, jak vrtulník a nič s tým neurobíš. Takže vývoj išiel ďalej. Najvyšší level doťahovania takých štandardných teda skrutiek je hlava, ktorá vyzerá takto ako hviezdica, volá sa to odborne Torx alebo Resistorx. No a tam vlastne je to ako keby upravený 6 hran, ale toto hviezdicou sa vlastne zväčšila styčná plocha a je to spôsob uťahovania, kde bez tlaku vieš vlastne prenášať ten krútiací moment. Pri všetkých týchto ostatných krížový, ten posi drive alebo ploche musíš vždy tlačiť na tú drážku, aby ti to vyskočí. A toto vieš vlastne aj takto pekne prstom otáčať a nemá to tendenciu strhnutí hlavu skrutky, pretože tá hviezdica vlastne roznáša ten tlak na ďaleko väčšiu plochu. To je nejaká dierka, má nejakú funkciu? Áno, toto sa volá, že Torx a toto je Resistorx. Čiže to je ešte vyšší level. To je vyšší level a štandardne sa to ani veľmi nepredáva, lebo to je pre tých komakov, aby nerozberali veci, ktoré nie sú určené na rozberanie. Dobre, môžeme si aj niečo ukázať. Čiže štandardné 12-voltové náradie je o tom, že má dve rýchlosti. Čiže to vidíš na tej jednotke, je to viac menej v skrutkovaní. Na dvojke je to o vŕtaní. Druhý typ je už zaujímavejší. Keď si všimneš brushless motor, znamená, že je to motor vlastne bezuhlíkový, čiže to nová generácia motorov, ktoré už nemajú v sebe uhlíky, čiže väčšiu životnosť. Tu je viacej tých symbolov, čo znamenajú. Vieš skrutkovať, vieš vrtať a vieš dokonca vrtať s príklepom. A to si ukážeme teda pár tých aplikácií. Ten rapkač ti niečo signalizuje? To je presne, že si dosiahol ten utiahovací moment. A je to celé o tom, že si to vždy na začiatku nastavíš, aby si to mal takto pekne zapustené, alebo aby to neskončilo pol centimetra nad tým, že už to nevládze, lebo to máš slabo natiahnuté. A aby sa to neprepísklo, že ti praskne drevo, lebo si sa proste cez to dostal. Čiže to si vždy ladíš na začiatku. Alebo sa neprevrtaš k susedom. No alebo tak. Kedy si potreboval na vŕtanie vŕtačku, na doťahovanie nejaký skrutkovač ručný, teraz to máš vlastne dve v jednom, na vŕtanie dotiahli s príklepom si zase nejakú príklepovú vŕtačku. A dokonca takýmto malým skrutkovačom sme schopní vlastne vyvrtať pekne dieru s príklepom. No, poďme ale na tieto násadky, tie ma zaujímajú. No toto je veľmi zaujímavý skrutkovač. Vyzerá byť pokazený. Vo svojej triede je to vlastne najmenší skrutkovač, čo sa týka tohto rozmeru. Čiže vie sa dostať aj do veľmi stiesnených priestorov. Čiže do nejakých šuflíkov alebo niekde do skrine, kde... Presne tak, do tejto hlavy vlastne vieš dať takto skrutkovač. Samozrejme môže dať dlhší, kratší a tak ďalej. Ale v porovnaní s takýmto klasickým sa tu ani, keby sme toto chceli prišrobovať, túto dosku, tak to sa nedá. Ani sa tam nedostaneš, lebo jedine nejako ale nakrivo. Áno. A vieš vlastne pekne doťahovať. Mm-hmm. No a v prípade, že máš nejaké nedostupné miesta alebo nejaké vyosené, tak máme dva adaptéry. Musí nájsť tú správnu polohu, nacvaknem, zamknem a teraz potiahnutím. Aha, si to dáš do tej strany, nastaviť, ako potrebuješ, hej. Presne, no a teraz si ukážem tú polohu, ktorá by bola veľmi fajn. Vidíš, že som sa tam veľmi pekne dostal. Tak si akúkoľvek vieš, úhle sa môžeš pohybovať. Presne, 360 stupňov si to otočíš. No a ešte tretí typ hlavy k tomu. Vyosená, alebo teda excentrická. Čo to znamená? No, ten priemer ťa nepustí, aby si napríklad šroboval tu na kraji. Rozumiem. Čiže ale ak sa chcem dostať sem dole,
Áno. Tak použijem toto, áno? Presne tak. Skvelé. No, Richard, musím nakoniec teda priznať, že si ma prekvapil. To sú také vychytávky, ktoré potom oceníš v tých kritických momentoch, kedy by si ináč šrobovákom presne niekde na kraji sa snažil niečo dotiahnuť. Tak ti poviem, ja by som rozobral celý šuflík. Daj to riešenie.